SaS žiada Borisa Kollára, aby odstúpil z funkcie po tom, čo vyšlo najavo, že jeho diplomová práca je plagiát, ho vyzýva na odchod. Okrem SaS aj strana Za ľudí. Boris Kollár reagoval na výzvu, že z funkcie neodstúpi a z koalície by musela odísť celá strana. Viac už s europoslankyňou za SaS. Luciou Ďuriš-Nikolsonovou, vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Pani Nikolsonová, tak ako to včera prebiehalo? Bolo to napäté alebo priateľské? No, treba povedať, že ja som bola už v pondelok na koaličnej rade, takže ja už som asi tak vedela, že kam aj pôjde to argumentárium pána Kollára. Čo sa týka poslaneckého klubu Slobody a Solidarity, tak ja si myslím, že tam sme ukázali, že my sme stále hodnota nejakých zásad a nejakých princípov a že tu teraz odmietame deliť ľudí na našich ľudí a tých ostatných a podľa toho k ním pristupovať, keď sa ukáže takáto kauza, ktorá z môjho pohľadu je proste tá istá kauza, ktorú sme riešili pri Dankovi. No, ale musím povedať, že včera ten poslanecký klub bol relatívne konštruktívny, pretože pán Kollár k tomu pristupoval konštruktívne. No ja som videla v ňom, že ako keby to v ňom dozrelo a doznelo tá kauza so všetkými dôsledkami, ktoré si uvedomuje, že to je teda taký škaredý otlačok na tom štíte tej novej vládnej koalície, ktorá tvrdila pred voľbami, že bude iná, ako boli tí pred nami, že chápe dôsledky toho, nielen pre napríklad jeho ďalšie politické pôsobenie, ale napríklad aj pre stranu, ako je strana Sloboda a Solidarita s našimi voličmi, ktorí sú veľmi nároční. To sú ľudia, ktorí proste neodpúšťajú. A myslím si, že toto všetko on ako keby pochopil. A včera som videla človeka, ktorému to podľa mňa bolo naozaj ľúto. Aj padali také slová, že je mu to ľúto a ospravedlňuje sa. A že si teda uvedomuje, do akej situácie sa dostal. A preto, keď nakoniec sme ho teda vyzvali k tomu, aby odstúpil z tej funkcie, ja som mala pocit, že on ako rozumie, že prečo to robíme. Mm-hmm. No, on teda na tej úplne prvej tlačovej konferencii vlastne nepovedal, že ho to mrzí, ani že mu je to ľúto. Potom na druhej tlačovej konferencii hovoril, že teda aj mu to je ľúto, ale vlastne neurobil chybu. Čiže teraz už hovorí, že urobil chybu, aj mu to ľúto? Áno, áno. Včera to jednoznačne odznievalo na našom poslaneckom klube. Bol to teda posun od tých tlačových konferencií, ktoré som videla. Napokon aj to naše stanovisko bolo o tom, že my sme to, čo doteraz urobil, nepovažovali za dostatočné vysporiadanie sa s tou situáciou a práve preto sme teda ho požiadali, aby odstúpil z funkcie. A ja som tam v tom jeho správaní videla akože výrazný posun. No on stále opakuje, že je to lege artis. Vlastne keď prichádzal včera na to vaše stretnutie, tak povedal, že preverme všetkých alebo nikoho. Ja som sa ospravedlnil, ale urobil som to lege artis. Stačí to hovoriť, že to bolo lege artis? No nestačí to, lebo toto isté hovoril vlastne aj Andrej Danko. On tiež hovoril o školiteľovi, on tiež hovoril o komisii, ktorá ho teda pustila ďalej a že teda v súlade so všetkým on získal ten titul. A z môjho pohľadu teda ako človeka, ktorý stál v tej prvej línii pri tom odvolávaní Danka a teda naozaj sme do ňoho pálili akože správa zláva úplne bez pardonu, tak toto nie je postačujúce. Ja si totiž to myslím, že táto kauza vôbec nie je o nejakých percentách. Či to bolo 24,4% tá zhoda, alebo či to bolo 50% zhoda, to je úplne iné. To je úplne irrelevantné. Ja si myslím, že táto kauza je predovšetkým o tom, aby sme ukázali, že my sme naozaj iní, ako boli tí pred nami a že vieme vyvodiť politickú zodpovednosť. No a ešte povedal jednu vec. Ja potom nemám inú možnosť iba odísť z vlády, ja nemôžem iba odísť z postu predsedu parlamentu. Takže rozpadne sa koalícia? Tá koalícia sa nemá prečo rozpadávať. To je strašne dôležité povedať, pretože všetci, vrátane Za ľudí, vrátane strany Sloboda a Solidarita si uvedomujú, že ten post predsedu parlamentu patrí jednoznačne Sme rodina. My chápeme, že mať v parlamente ústavnú väčšinu prináša veľmi veľa výhod, akože o to je stabilnejšia tá koalícia, alebo by teda mala byť. A nám ide naozaj len o výmenu, o vyvodenie politickej zodpovednosti vo vzťahu k Borisovi Kollárovi, nie vo vzťahu k hnutiu Sme rodina. A prakticky je na nich, akým spôsobom tú výmenu oni uskutočne. I keď ste povedali, že ste mu teda dali tú výzvu na odstúpenie, on na to teda reagoval ako?
No, on povedal, že to rešpektuje. On povedal, že to rešpektuje a že chápe náš postoj. A ja som na ňom teda videla, že tam nie je... Ale čo nie, sa bude diať, je tá otázka, skôr to sa pýtam. No, toto je to, že chvíľami sa aj ten náš klub začal ako keby zaoberať včera tým, že čo bude ďalej. A ja si myslím, že nie je na mieste riešiť, čo bude ďalej. Pretože teraz tá lopta je na strane Borisa Kollára. Teraz a jeho hnutia. Oni, to je teraz ich vnútorná záležitosť, ako vlastne náležia s touto situáciou. A my nemáme prečo v tomto rozhodovať za nich. A situácia, alebo akože akákoľvek otázka, ktorá sa začína, že ak, tak v tejto chvíli je predčasná. Hej, to proste tým sa budeme zaoberať, keď taká situácia nastane. A existuje x scenárov samozrejme teraz, ale aký každým x? Jedným... No tak existuje, povedal. Ja neviem, mimoriadna schôdza by mohla byť, hej, áno, mohol by odstúpiť a mohol by dôjsť k výmene. A neviem, majú tam celkom slušný klan Pčolinských, je tam pani Pčolinská, ktorá je podľa mňa dáma, ktorej sa určite vzdelanie nedá uprieť a tak ďalej. Ale to sú vnútorné veci, sme rodina, to už nech si vyriešia oni. To je jeden scenár, druhý scenár je nejaká mimoriadna schôdza, povedzme, akože, čo ja viem, zo strany opozície. Ďalší scenár môže byť, ja neviem... rozšírenie programu štandardnej schôdze, ktorá sa začína tuším v pondelok a tak ďalej. Ale to sú všetko ak. To sú akože hypotézy. Lebo zatiaľ som nepostrehla, že by, ja neviem, došiel niekto z opozície a povedal, že vyzbieral podpisy na to, aby sa konala mimoriadna schôdza. Ak taká situácia nastane, tak určite sa zvolá rokovanie mimoriadnej koaličnej rady. A od toho sa bude všetko ďalšie odvíjať. Ako vy čítate, že Igor Matovič, aj Boris Kollár, ale vlastne aj poslanci Sme rodina kritizovali Andreja Danka, je to v podstate naozaj principiálne to isté. Ba možno ešte trochu horšie, pretože to, čo urobil Andrej Danko, bolo pred 20 rokmi a toto bolo naozaj nedávno. Aj to sa už teda posunulo presne aj kultúra spoločnosti, aj to, že aké sú pravidlá písania prác. No a Igor Matovič sa vlastne postavil na stranu Borisa Kollára, dokonca tak podpichol SAS aj za ľudí, že teda majú to vyriešiť ich ministri a teda vyriešiť, aby sa tie diplomy mohli odobrať a aby sa teda preverili ľudia kľudne aj spätne. Vy pôvodne pred voľbami ste hovorili, že SAS a Olano majú k sebe najbližšie, že ste blízki partneri, že tá opozícia vás tak ako keby spojila. A čo sa stalo teda? To je strašne veľa otázok v jednom. Tak skúsme sa tak rozdeliť najprv, hej, že ja teda spolu s Borisom Kollárom, čo dnes vyznieva strašne paradoxne, sme stáli v tej prvej línii pri tom odvolávaní Danka. My sme mali spoločné tlačové konferencie, kde sme teda úplne jednoznačne hovorili, že taký przniteľ morálky ako Andrej Danko, ktorý teda bol preukazateľne plagiátor, nemôže zastávať funkciu druhého ústavného, najvyššieho ústavného činiteľa v krajine. A dokonca sme vtedy zvolali protestné zhromaždenie, ktoré sa konalo pred parlamentom počas odvolávania Andreja Danka. Keď si spomínate, tam som stále ja, Richard Sulík a Igor Matovič, ktorý veľmi hlasno vtedy kričal na toho Andreja Danka, že okamžite teda musí odstúpiť a musí padnúť a musíme ho odvolať. A teraz ja som vnímala toto vlastne z tej prvej vojnovej línie. A túto kauzu Borisa Kollára som už vnímala akože z toho Bruselu, teda 1100 kilometrov preč, z takého trošku nadhľadu. A mne sa ani tak akože nezdalo, že to je iná kauza, hej? Že ja tam proste vidím ten prekryv a my sme strašne vyčítali tým pred nami, že oni delili tých ľudí na tých svojich a potom tých ostatných ľudí. A ja považujem za absurdné, že my by sme mali v tomto pokračovať. Preto som veľmi rada, že Saska v tomto nepokračuje, za ľudí v tomto nepokračujú. A prečo v tom, ako keby tamto nadviazal na túto kultúru klub Olano, tak to je skôr otázka na nich. Ale ja si pamätám, že Igor Matovič v tom mal vtedy veľmi jasno v súvislosti s Andrejom Dankom. A ja chápem, že dnes je premiér, dnes nie je v opozícii, dnes je v koalícii, ale je v koalícii, ktorá sľubovala zmenu. A myslím si, že toto by malo byť to gro toho, ako sa budú správať. No, no a kde sa teda stalo takéto, že predtým ste boli naozaj blízki partneri a potom sme videli, že Richard Sulík sa vádil s Igorom Matovičom vlastne na začiatku koalície. Teraz to tiež vyzerá, že viac na strane Borisa Kollára, ako by bol vlastne na strane SAS Igor Matovič. Čiže tam škrípu nejako vzťahy, alebo ako si to má váš volič predstaviť? No, ja myslím, že náš volič to má úplne jasno, tak ako aj my v tom máme úplne jasno. Tam to garde nebolo také, že Sulík sa hádal s Matovičom. Ja si myslím, že skôr, teda aspoň ja som to vnímala, to bolo naopak, že Sulík niečo navrhol počas krízy, pretože si uvedomoval ten obrovský ekonomický dopad proste na tú ekonomiku a
varoval pred tým a proste chcel zmierňovať tie opatrenia kvôli tomu, aby ten dopad tej ekonomickej krízy nebol taký obrovský, ako teda nás čaká. No a pamätám si to tak, že vždy, keď niečo Richard Sulík navrhol, tak 3 dni bola nejaká facebooková búrka a potom nakoniec aj tak to bolo tak, ako to navrhol Richard Sulík. Ale ja si myslím, že tomuto netreba prikladať nejakú veľkú váhu, že toto boli naozaj také akože facebookové prekáračky. Neviem, aký názor na to má Igor Matovič, čo sa treba opýtať jeho, ale my v tomto máme úplne jasno, že my sme súčasťou tejto koalície a my proste z tej koalície neodídeme. A my urobíme všetko preto, aby tá koalícia sa udržala a my budeme dokonca proste kryť chrbaty našim koaličným partnerom. Ale to neznamená, že za to, že budeme stáť pri našich koaličných partneroch, že to neznamená, že si pred takou kauzou, ako je plagiat, proste budeme zatvárať oči. Lebo my naozaj nejdeme proti hnutiu Sme rodina. My nakoniec nejdeme ani proti Borisovi Kolárovi. My to len hodnotíme a proste meriame jedným metrom. Keď sme vtedy pri Dankovi proste chceli, aby odstúpil z funkcie, tak teraz, keď akože tie vstupné dáta sú podľa mňa tie isté, tak aj umelá inteligencia by to vyhodnotila tak, že je to o tom istom. Mala byť mimoriadna schôdza parlamentu k opatreniam práve teda vášho predsedu Richarda Sulíka a Boris Kolár ju teda nezvolal. Vyzerá, že to teda bude až na riadnej schôdzi. Vnímate to ako podraz? Nie, viem, že boli nejaké dohody medzi Richardom Sulíkom a Borisom Kolárom, teda, že to bude na mimoriadnej schôdzi, ktorá akože mala byť zvolená. A tak rozumieme tomu, že teda tá atmosféra bola taká, aká bola a Richard Sulík je s tým úplne OK, že to bude toho 7. Poďme ešte na tú schôdzu. Aj keď teda vy nie ste už poslankyňa Národného parlamentu, tak je to téma, ku ktorej sa vyjadrujete. Budú tam teraz interrupcie, niekoľko návrhov od úplného zákazu až po teda návrh pani Záborskej, ktorý vyzerá, že teda naozaj prejde. Tam sa teda hovorí, že má poberať žena matersku už počas tehotenstva, že sa vlastne tá doba, aby si to rozmyslela, žena predĺži na 96 hodín, utajený pôrod, núdzové bývanie a tak ďalej a tak ďalej. Pozdáva sa vám tento návrh? Nie, vôbec sa mi nepozdáva. Vôbec sa mi nepozdáva, že to vyťahujú. Je to úplne umelo vytvorená téma. Žiadne dáta, žiadne fakty proste nenasvedčujú tomu, že tie interrupcie, ten počet interrupcií by narastal, že teda by to bola téma, ktorú by sme mali začať riešiť. Je to téma, ktorú použila pani Záborská a ľudia okolo nej len na také vlastné zviditeľnenie sa. Myslím si, že proste splácajú účty katolíckej cirkvi na Slovensku a myslím si, že s tým prichádzajú v čase, kedy proste, a to je fakt, akože traja zo 4 koaličných partnerov sú konzervatívne ladení, to znamená, že je aká taká šanca, dokonca Slovensko je akože unikát, kde sa ešte aj, ja neviem, sociálni demokrati a všelijaké lavicové novotvary, ktoré teraz povznikali, proste tiež ťahajú do toho konzervatívneho spektra, takže samozrejme využili, nie že využili, zneužili tú situáciu a proste idú to teraz riešiť. Ja za tým nevidím teda nič, iba nejaké vydieranie ženy. Žena, ktorá sa rozhodne ísť na interrupciu, to je vždy veľmi vážne rozhodnutie. Ide na tú interrupciu nie kvôli tomu, že či poberá alebo nepoberá peniaze počas tehotenstva. To je veľmi bolestivé rozhodnutie, na konci ktorého je proste jeden veľmi bolestivý úkon, s ktorým sa tá žena vysporadúva strašne dlho vo svojom živote. Toto všetko si proste, myslím si, títo katotalibanskí uvažujúci politici neuvedomujú a chcú prijať legislatívnu zmenu, ktorá je podľa mňa iba prvým krokom inak, aby čo najviac jednoducho vydierali tie ženy, ktoré z rôznych dôvodov, z rôznych veľmi vážnych dôvodov sa rozhodnú postúpiť tú interrupciu. Nie je ale pravda to, čo hovorí Anna Záborská, že my vlastne dnes ani nevieme, prečo ženy chodia na interrupciu a že možno niektorým by sme vedeli pomôcť, možno tam naozaj sú dôvody ekonomického charakteru, ale nepoznáme teraz vlastne, že prečo chodia na interrupciu. No ja by som chcela vedieť, akože to je o tom, že keď už niečo predkladám, tak musím to mať podložené nejakými dátami, hej? A pani Záborská tie dáta proste nemá. Takže, ale tak okej, okay, vychádzajme, ako ja neviem, nemyslím si, že v tomto sme nejaký akože svetový unikát, hej, keď sa pozriete na krajiny, ktoré zbierajú akože tie dôvody, pre ktoré ženy idú na interrupciu, drvá väčšina tých dôvodov sú sociálne dôvody, ale nie je také, že ona bude teraz poberať peniaze počas materskej, tam sú veľmi vážne dôvody, častokrát ona je, tam je domáce násilie napríklad, hej, ktoré, to je ďalšia vec napríklad, do ktorej my nezbierame štatistiky kvôli tomu, že sme neprijali teda istanbulský dohovor a podobne. Takže ja by som očakávala od zákonodarcov, že budú riešiť problémy, ktoré sú naozaj problémami a my predsa máme dáta minimálne o tom, že u nás klesá ten trend
interrupcií, klesá počet interrupcií, akože každoročne. To znamená, že tam ako keby tam nie je naozaj čo riešiť. Čo by som očakávala od zodpovedných zákonodarcov, to je napríklad to, že sa pozrú na krajiny, ktoré sú v tomto ešte ďalej, ktoré majú napríklad najnižší počet interrupcií, takou krajinou je napríklad Belgicko. A tam je úplne jednoznačne dokázané na základe dát, že ten počet interrupcií sa rapidne znížil, keď zaviedli povinnú sexuálnu výchovu na školách a keď sprístupnili antikoncepciu pre všetky sociálne vrstvy obyvateľstva. Toto je podľa mňa akože slovo do boja, ktoré sa opiera o nejaké fakty a štatistiky a poďme sa o tomto baviť. Nechceme interrupcie, akože urobme tie dva kroky, ktoré pred nami už robili iné krajiny a ktoré nám dnes môžu takto ponúknuť čísla, že pozrite sa, ako to funguje. Pani Záborská, v relácii Na telo, kde ste sedeli aj vy a diskutovali ste spolu, nevedela povedať, či do konca toho volebného obdobia predloží ešte nejaké sprísnenie alebo zákaz interrupcií. A nevylúčila to teda ani. Očakávate, že ešte počas týchto 4 rokov príde taký návrh? Áno, očakávam. Myslím si, že toto je prvý krok, ktorým si tak akože testujú terén. A myslím si, že ten trend bude pokračujúci. Pretože čím bližšie budú k voľbám, tak samozrejme tým viac sa cez toto budú chcieť zviditeľňovať a prihovárať sa ako keby svojim voličom. Problém je, že ako na konci si to naozaj odnesú ženy, ktoré podľa mňa aj tak každá jedna žena pred tou interrupciou je proste pred veľmi vážnym rozhodnutím. Ešte jednu tému otvorila Anna Záborská a to je umelé oplodnenie. Ona vlastne hovorí, že nechce, aby sa to preplácalo zo zdravotného poistenia. Keby toto priniesli na koaličnú radu, prejde to cez SAS? Určite nie. Tak to asi nemusíme ani debatovať. To bez debaty. Ešte jednu tému som s vami chcela rozobrať. Slovensko dostane niekoľko miliárd na popreli sme tú krízu koronavírusu, ekonomickú. Má to teda pomôcť, ale debatujeme o tom, že na čo sa majú tie peniaze použiť. Vy si myslíte čo? Sú to naozaj školstvo, zdravotníctvo, inovácie? Toto je to, s čím súhlasíte? Veda, výskum, jednoznačne. Tie, ako my reálne akože zaostávame v týchto oblastiach. Tých peňazí bude toľko, že my sme v živote nevyčerpali z tých euro peňazí ani pätinu z toho, čo nám teraz príde. Treba si uvedomiť, že nám príde, že 15 miliard eur, 10 miliard vo forme grantov, 5 miliard vo forme pôžičiek. A to je obrovská výzva, aké sme doteraz nečelili. A my sme naozaj veľmi slabí v tom čerpaní, aj v porovnaní s ostatnými štátmi. Myslím si, že je to preto, lebo my na každého potenciálneho príjmateľa eurofondov pozeráme ako na zlodeja. A to je preto, lebo my sme doteraz neboli schopní sa vysporiadať s korupciou spojenou s eurofondami cez napríklad nezávislé orgány činné v trestnom konaní a tak ďalej, čo je úplne iná kapitola. My akože riešime dva v jednom. My sa chceme vysporiadovať s korupciou, takže my to tak zošnurujeme, že potom nikto sa nedostane k tým eurofondom. A toto by som povedala, že týmto sú nainfikovaní hlavne úradníci na ministerstvách. A to je najťažšia úloha, ktorá momentálne stojí, či pred Veronikou Remišovou, Richardom Sulikom, proste vládou ako takou, že zmeniť tú paradigmu tých svojich úradníkov alebo vymeniť tých úradníkov, ktorí to chcú proste takto šnurovať, lebo my to budeme musieť minúť. A najlepšie je to minúť do oblasti, do reforiem, ktoré nám v horizonte nejakých rokov vrátia tie peniaze naspäť, tak aby to tie nástupnícke generácie naše mali z čoho splácať. No a to je určite veda, výskum, inovácie, digitalizácia, automatizácia pracovného trhu, školstvo bez pochyby a zdravotníctvo, o tom sa nemusím ani baviť. Tak uvidíme, ako to dopadne, ako sa to tejto vláde podarí. Ďakujem, že ste si našli čas. Dnes tu bola europoslankyňa za SaS Lucia Ďurina-Klausenová. Ďakujem pekne za pozvanie.